Všetci u ďalšieho videa, dneska som tu s Maťem. Čau. Dávajte mu odbery, volá sa... Jak sa voláš? Maťo, alebo Ale... Martin Krištof 1. Jednotka. No, a dneska sme tu v Laugu v Trenčíne a ideme do cirkusu. Jounák alebo junák. A kto je tu, tak napíšte som tu alebo cirkus junák. Takže tak. Takže... Taký veľký stán, no, obrovský. tam je, vzadu. Hej. A ideme sa v čilu kúknúť na GoPro. Takže Maťo sa ide kúknúť na GoPročku. Kameru na videjko. Čo to je? Ja z tomu ďalšieho sme mali, jak je Laugajúco. A sme v cirkuse a natáčam na video, sme s Maťom. Čaute. A ideme vyberať GoPro kameru na moje videjka. Maťo si natáča intro Gigi. Takže tak. Kde sú GoPročky, Maťo, nevieš? Jaj. To není GoPročka. Ale kamera. Moje kamery. Maťo, choď sa v toho bielej košeli. Nech tu nebehám hodinu. Budem varovať, že GoPro kamery. A outdoorové kamery. Maťo, jako? Kokos. Taká chladíca podložka. O, volant. S pedálama. 190 €. No nic. Takže, Maťo, kam musíme ísť? Lebo v Naji to nemajú. To asi plánuje. GG. V Majú Naji majú vypredané. nejakú jednu majú, ale ona tu takú nechcem GoPro a majú všetko vypredané. GG. Ja vstanem si. Jaká veľká telka oproti mojej ruke. No nic. O, sorry. Sorry, Maťo. A tá cena? A cena? GG. Cena je dobrá. Zlaté je. O, F-ko. Veľa elektriny žere. Ja to som sa učil na technike. Pred chvíľou. A Ačko je že vraj najlepšie. Že to, že je najmenej energie. Ukáž zozadu, jak vyzerá. To je jak placka. To A to je tenké. Kúkaj na to. je aké tenké. Aha. Jak môj prst. Áno. Hej. Dúfam, že to tu budú mať. Jaký reprák, pozeraj. Ty vole. No. Jaké lacné sú tie kolobežky. Na to by som... Aha, tak. 800 €. Maťo, tu majú už GoPročky. Majú? Majú tam, Jaké vzadu. foťaky? Tam, dole. Jaký router. Wi-Fi. Tento volant som vždy chcel. Tento? Nejak. Iba ho nadzvihni, nemusíš ho brať. Čo? Iba ho nadzvihni, nemusíš ho brať. Pre content. No tak. Dobre, zdvihol. Maťo, čo si objednal? Iba? Jak iba, čo by si chcel? Big Mac? Nie. Toho máme v triede. Koho si sama? No, Sama pozdravujem ťa. takže sme tu. Tak sa pôjdem tam medzi ťavy, no.
A čo, aké máš pocity z toho? Zatiaľ dobre, ja si myslím, že to bude 5 z 10. A Ja si myslím, že to bude taká solidná sedmička. Uvidíme na konci hodnotenie. Ešte musíme čakať. Ešte neotvorili. Ešte je málo hodín. A je tam klimatizácia, sme sa dozvedeli, je tam klima. To je super. A máme obidva nový haircut, cože Maťo? Hej. Taper fade, ty máš No. neviem čo. Nie, ja som sa dal nakrátko, lebo ideme na dovolenku a potrebovala som sa podľa pasu. Kedy idete na dovolenku? 27. odlietame. Tak. Kam? Do Grécka? Do Grécka, do Turecka. Horu z Paradise. Kto to pozná, tak napíšte, poznám Horu z Paradise. V meste Side? Side, no? Side. Tam som bol. Hej. Jak sa to volalo? Počkaj. Parkside Ja tam Paradise. som- Ja neviem, také niečo. Ja som bol Horus. Máme aj vody. Je to tu pri Laugu v Trenčine. Veľa aut. Maťo, Maťo nemôže točiť. Stupenka. A musíme čakať túto vonku. Nemôžeme ísť dovnútra. No, že si nás zavolajú. To je dobrá blbosť. A je? Však my sme už naskenovaní. vy ste nenaskenovaní. My do nás sme. Opa. Maťo, daj si. Daj si, Maťo. Áno, my už sme. Dobre, pečí. Ideme dovnútra. Natočiť? Môžem? No jasné. Kľudne si to aj natočiť môžete. Aj. Ale asi nemáme 18, že? No. Jablčko, tak potom jablčko a nálepka. No, Alebo prečo Musa nie? od nás, ale tak, no, aby frajerka nežiarlila. Ďakujem. Čo? Nič robia tu chaos. Či sa bojíte? Maťo, som si točil s tým kolesom šťastia a vytočil som si Elne. Ktoré nevidím to. Maťo, vieš čo som vytočil? Vytočil som, že flašku alkoholu, ale povedali, že ja že no asi nemám 18, a že no tak tu máš nálepku a jablko. Poď, daj, keď si taká, poď, keď tu je Joka. No 50 centov aspoň. Počkaj. Čo je? Aspoň 50. Jasné, pozri sa, ja ti takto otočím, kým tu nepoložíš 50 centov. Dobre, pozeraj sa, lebo mi dáš euro. To je 50 centov. Neuveriteľné. Tak položiť. No, zavrieť, odložiť. Tak, Počkaj, tu je Joker. Maťo, pozeraj. Raz, dva, tri, tu je Joker. Raz, dva, tri, tu je stále Joker. Hej.
Vyhrala Aďa. Nevyhrala, to je Podvod. Už ho zožral. Nevadí. Jeden človek hore dole. nepríde sem šlapne. Flash. Ale prosím ťa, čo? Čo nič nemôžeš s ním urobiť. Je to môj telefón. Čakal som tu klímu. Však je tu klima. Hej, kde? Však ma cítiš, že je to potrebné.
Neblikaj mi tu pred očami. Neblikaj mi pred očami.
Gigi. Není vidět. Nie? U těba to je vidět? Není. Nice. Ja som si to trochu priblížil, vieš? Opa. Tu jak? Zlomené parkety. viacej, nie? No, na trojku.
Takže dúfam, že sa vám video páčilo. My sa s vami lúčime a vidíme sa v ďalších videách. Čau. A hodnotíme, ešte hodnotíme. No, Koľko hodnotíš? 9 z 10, lebo ma tam prekvapil mňa ten parkour. Teba? Hej, mňa strašne prekvapil parkour a zase ma nebavili nejaké tie ľudovky, ale asi 9. Ešte ak tam liezla po tom kruhu hore, tak No, hej, to bolo dobré, ale... to by som nenaurobil. A tá strecha, ak sa zdvihla, to ma dosť prekvapilo. A ja. To som nečakal, ja som bol prekvapený už keď sú tam okna. Dobre, takže vidíme sa v ďalších videách. Čaute. Ahoj.